Dobrý deň, vítam vás v programe Cinema 4D, kde vám poviem niečo o polygonálnom modelovaní. Najskôr vám predvediem, ako vytvoriť polygonálny objekt a následne prácu s nástrojmi. Ako prvé poznáme tri základné typy polygónov a tými sú trojuholník, štvorsten a mnohosten. Pre vytvorenie polygonálneho objektu môžeme kliknúť na pridať objekt, polygón, alebo vľavo hore menu klikneme na objekty a vytvoríme polygonálny objekt. Vidíme, že v objektovom manažeri sa nám pridal polygonálny objekt, ale v cene máme len stred jeho súradníc. Čiže pre vytvorenie polygónu musíme kliknúť pravým tlačítkom na scénu, ľubovoľne, kde chceme, a dáme vytvoriť polygón. Teraz, ak vytvárame polygón v smere hodinových ručičiek, tak vidíme, že je natočený tvárou k nám, ale ak by sme ho vytvárali v protismere hodinových ručičiek, tak vidíme, že má inú farbu, čiže modrú, čiže je tvárou od nás. Teraz, keďže nemáme zakliknuté prichytanie k takej istej úrovni, tak vidíme, že polygóny sa nám vytvorili vlastne na povrchu, čiže na x-ovej osi, ale ak by sme ho mali zakliknuté, čiže si ho zaklikneme, dáme vytvoriť polygón, kde to vymažem, vytváram polygón a vidím, že ho mám vlastne vytvorený 3D, čiže to není len na x-ovej osi. Takto jednoducho sa dá vytvoriť polygonálny objekt. Teraz vám ukážem prácu s nejakými nástrojami. Vymažeme si polygonálny objekt, predvedieme vám to na kocke. Čiže máme kocku. Keď chceme pracovať s polygónami, musíme ju prepať do editačného módu s tlačením klávesou C a musíme mať zaškrtnuté zapnúť editáciu polygónov. Môžeme mať ešte zapnúť hrán alebo bodov. Čiže vidíme, keď máme bodov, môžeme editovať body, hrany, vidíme hrany. A keď zapneme meditáciu polygónov, môžeme editovať polygóny. To je presne, čo chceme. Čiže máme zapnutú editáciu polygónov a vidíme, že každý jeden polygón môžeme samostatne editovať. Pre prácu s nástrojmi klikneme pravým tlačítkom ľubovoľne na scénu a vyberieme si napríklad, vytaženie uvnitř. Čiže klikneme na polygón, ktorý chceme editovať. Klikol som na ňo a vidím, že buď môžem takto meniť polygón, alebo vpravo v nastaveniach si môžem presne definovať uhol alebo posun v centimetroch. My si tu dáme napríklad 20 a vidíme, že sa nám zmenil polygón. Ďalej tu máme vyťaženie. Kliknem na ten istý polygón a vidím, že môžem meniť objekt ľubovoľne do smeru, alebo opäť môžem kliknúť na posun a presne si určiť v centimetroch, milimetroch, čo potrebujem. Dám tam napríklad 50. Ďalej tu mám parametrické vyťaženie, pravým tlačítkom kliknem, parametrické vyťaženie si dám, kliknem na polygón, ktorý chcem editovať a vidím, že môžem opäť meniť jeho tvar. Ako vidíte, vytvoril sa nám takýto objekt. Potom tu máme skosenie, jednoducho kliknem na polygón a vidím, že sa mi mení jeho tvar opäť takýmto spôsobom. A ďalej tu mám vyhľadzenie posunom, jednoducho kliknem a vidím, že sa mi posúva polygón v rovine, vyťahuje sa mi a zarovnáva. Pre zaoblenie hrán jednoducho pridám hypernoops, pridať hypernoops, kocku si dám pod hypernoops, ešte raz, a vidím, že sa mi zmenil tvar kocky, čiže hrany sa mi zaoblili. Čiže keď si dám teraz renderovanie, vidím, že hrany mám zaoblené. Pre zmenenie veľkosti zaoblenia kliknem na hypernoops,
v nastaveniach mám objekty a môžeme si tu zmeniť segmentáciu, čiže čím menšia, tak tým zaoblenie je menšie. Ako vidíme, v renderovaní hrany sú menej zaoblené, čiže čím viac segmentov, tým je náš objekt viac, ako by som to povedal, zaoblený alebo zarovnaný. V nasledujúcej kapitole vám popíšem objekty ako také, čiže hypernoobs a primitívne objekty. Toto je z mojej strany všetko. Vidíme sa v ďalšom videu. Dovidenia.